Zdravím vás, nachádzame sa v Tajsku, meste Pattaya. Je nejaké 2 hodiny pred západom slnka. Tu môžete vidieť Pattajskú beach, Pattajskú pláž, tu sme si pozreli v inom vlogu. No a dneska vám ukážem Walking Street, začneme Walking Street. Stojím tu na takom mole, tak trošku tu udierajú vlny a toto neviem čo je. Táto železná konštrukcia, alebo drevená. Asi to slúži na pripájanie ďalšieho mola alebo nejaké lodi, čo ja viem. No a tuto hneď za rohom je Walking Street, kde sa o chvíľu napojíme a pôjdeme takto, takto, takto a skončíme až tam niekde, kde by mal byť viewpoint. Čiže miesto, odkiaľ je veľmi pekný výhľad na Pattaju. Hen tam vzadu si pozrieme sa aj bližšie k tomu skrachovalému projektu mrakodrapu, ktorý je pár metrov od pláže. Takže čo by som ešte dodal? Poďme na to. Poďme, začneme tou ulicou známou Walking Street. Poďme sa na ňu premiesniť. Tu sa nachádza takzvaná Walking Street, čiže pešia ulica. Je to až také smutné, pretože toto bola zrejme jedna z najparty ulic na svete. Teoreticky kľudne môže byť aj číslo, mohla byť číslo jedna party ulica. Ja som ho zažil ešte pred covidom. Tá ulica má niekoľko stoviek metrov a tu proste bol bar za barom, naľavo, napravo. Diskotéky. Proste veľa dievčat, veľa zábavy, veľa hudby. A teraz vozíte všetko zatvorené. A sa povedať, že táto ulica vlastne si to odskakala asi najviac, minimálne v celej Pattaji a potom zrejme aj v celom Tajsku. Bol som tu pozrieť asi pred 2 týždňami, pretože tu je nejaký bar, ktorý ešte moc skoro na otváranie barov, ale tento vyzerá, že ešte funguje, že ten ešte akože volá sa, že Skyfall. Tu vidíte, tento už vyzerá viac menej skrachovaný Bills, ten nápis už tam všetko odpadáva. A oni to otvárajú až tak neskôr. Tie covid opatrenia sú, že o 11. to musí byť zatvorené. Ale to sa môže čoskoro zmeniť. Vidíte, bar za barom. V každom takomto bare pracuje, ja neviem, 30-50 dievčat. Hej, 30. Tak si predstavte, aké divoké to tu niekedy muselo byť. A takéto, potom tu majú plus takéto bary, ktoré išli a idú až hen tam dozadu k moru. Čiže tu tiež plné ľudí, turistov a skrachovala. Ja som tu bol teda tie 2 roky, asi mesiac alebo 2 mesiace pred vypuknutím pandémie aj s Matúšom. Aha, ďalší bar. Zároveň aj reštaurácia. Tento vyzerá, že ešte funguje, nejaký kuchár tam je, jeden, dvaja. Žiaľ, vtedy sme moc netočili. Vtedy som bol prvýkrát v Tajsku a úplne som bol uchvatený. Musel som sa do toho žiť, musel som si to sám užiť. Táto diskotéka funguje. Jedna z mála. Už to tu pripravuje na otvorenie. Ja neviem, kedy to otvárajú, treba zo 6. Je nejakých pol piatej podľa mňa. Aj tam hore sa dá ísť. Tu v tomto bare sú vraj najkrajšie dievčatá. Ja som tam bol si iba sadnúť na jedno pivo, aby som zažil tú atmosféru pred tými 2 týždňami. A najkrajšia dievčatá, naozaj to môžem potvrdiť, aj ten, čo ma tam zobral, to povedal. Či chceme alebo nechceme, treba to povedať, jak to je. Hej. Ono, keď toto ešte večer všetko svieti, tie gorily a nápisy a hudba, ale teraz, hej, pozrite, tu nič není, tu takedy bola obrovská diskotéka. A také tu nemohli ani auta chodiť a čo sa tu deje, môžu tu chodiť. To vysvietené schody, celý podnik bol vysvietený, teraz nič. Teraz zrejme to niekto... Zrejme tento na mňa išiel nacúvať. Ma nevidel. Ne. No, pozrite, ak to tu prerábajú. Treba tieto veci hovoriť otvorene. Pattaya je mesto sex, turizmu a prostitúcie. A všetky, teda väčšina tých bab, čo robí v týchto baroch, sú ochotné s vami ísť aj na cestu kolem svieta, jak to hovoril Bohumil Stejskal. Preto som chodí tak veľa chlapov. Ja som na tejto ulici bol tento rok raz a 2 roky dozadu, keď som bol prvýkrát v Tajsku. A som tu bol asi 5 krát sa pozrieť. Hej, tu je ďalší bar. Maje tam. V noci je to vysvetené, ak je to zapnúť, že tu nejaká babka to pripravuje, alebo dáva na to pozor. To vie. Naozaj to bol dobrý zážitok, jak to tu všetko fičalo. No a ja som najďalej bol na tejto ulici asi
možno ešte nejakých 50-100 metrov potiaľto a potom už neviem, čo tam je, čiže to, čo sa nachádza tam ďalej, tak to už budeme objavovať v podstate spolu. Takže bude to pre mňa tiež nové. Toto je celkom halus tieto auta. Ďalší bar. To sú tie staré Volkswageny, také kempovacie. A tu z nich urobili na veľa miestach takéto bary. Neviem, či pojazdné, asi je pojazdné, ale také, je to také, taká imidžová vec. No. Dobre to vyzerá, keď to tam dajú tými oblepiatými svietiacimi páskami, čo tak bliká a pekné drinky, teda pekné fľaše s drinkami. Aha, tak tu máme, tu som už nebol, takže tu už objavujeme spolu. Čo sa tu nachádza, vidíte tam ďalší taký Volkswagen. No, van. Ideme sa tam pozrieť, no pome. Inak všimnite si ten počet kábol. Klub Panda, hej. To vyzerá, že by mohlo byť otvorené. Stále je COVID obdobie, hej. Čiže keď si toto video niekto by opozrieť o 10 rokov, aby vedel. Proste sú tu COVID opatrenia. Tie COVID opatrenia už nie sú také prísne, ako boli predtým. Asi pol roka, rok dozadu. Niekedy tu bol dokonca zákaz vychádzania. Vo večerných hodinách trebárs. No a to položilo veľa barov na kolena. Teraz možno je taký útlom. Veľa investorov možno zvažuje, čo sa bude diať a tak ďalej. Možno to nakúpia späť a urobia opäť, oživia tú ulicu. A možno už nie. Veľa ľudí hovorí, že Walking Street už zomrela navždy. Ale ja si to nemyslím, lebo keď niekde ide biznis a keď sa zrušia tie opatrenia, tak prečo bol by to hlúpy investor, ak by tam neinvestoval peniaze do toho, ak sa tam bude chodiť veľa ľudí a veľa ľudí je naučených stále na to a čakajú tí zahraniční, kedy to tu otvoria naplno a budú môcť ísť. Vidíte, čiže tu máte takéto aj zadné terasky, reštaurácie, aj bary. Tu tiež hraje vždy hlasná muzika. My takto sa ideme prejsť až tam. No a na tejto strane tiež môžete vidieť, čo to tam je. Tam je dokonca 10 nejakých zamestnancov, sa mi zdá. Čiže oni si dosť veria. Neviem, čo to je, či to spojené s diskotékou tam. Reštaurácia vyzerá to celkom pekne. Alebo to je to miesto, čo tam opravujú. A to asi nie je, no. Hovorím, ak otvoria naplno Tajsko a zrušia tieto opatrenia a Walking Street ožije opäť, choďte určite sem, to je toľko zábavy. Ak ste hlavne v mladom veku, tak do 40, niekedy bol mladý vek do 30, teraz je do 40, lebo ešte splňam túto kategóriu. Takže, ak ste v mladom veku, tak určite sa sem prídete pozrieť. Možno na konci vlogu si, keď pôjdem späť, si to ešte nejak pozrieme, ako tu narýchlo, hej. Natočím pár záberov, ako to tu vyzerá. Aha, elektrické vedenie chytil. A ono ešte mu to točí to koleso. Wow, pozri. Je mu to točí, zachytilo to. Oh. No, dobre, uvoľnilo sa to. Vidíte takéto veci, aké sa tu dejú? A nebojí sa, že tam sekne nejaká elektrina. Niekto tam mohol to dobre nezaistiť, aby som sa bál, hej. A on tam proste zdvíha rukou tie káble. No. Zas nejaký kábel tam bol zachytený. Nevšimol si. Musí veľa vecí sledovať ten človek hore. Čo sa nemá zachytiť. Radšej idem ďalej, lebo natiahnu tu nejaký kábel a vystrelie mi do čela. A rovno zápcha. Pešia ulica, pešia zóna a proste koľko aut, hej. Oni to už zrušili. Čo som počul, na 100% to neviem. Aha, tady to neprejde. Takže už tu, môžu aj tady to auta chodiť proste. Predtým to nemohli, no. Dobre. Stále čakám, kým prejde táto kolona s tým autom na čele. Tu tiež nejaká reštaurácia si verí. Happy hour, buy one, get one free. Koksal, ja som tu bol iba raz a vtedy to tu fakt nežilo, ale to bolo pred 2 týždňami. Že by to začalo už trochu viac ožívať. No schválne, možno sa sem pôjdem večer pozrieť, aj keď to mám tak trošku od ruky. No tu môžete vidieť, tu je reštaurácia. To je tá s tým molom, čo sme videli na ľavom boku. A koľko rýb tu majú, hej. Homáre, tuto sú homáre. Ktoré čakajú na to, že ich niekto naporcuje, na tanie, tu sú kráby.
A dosť veľa ich tu je na to, že tá ulica nefunguje však. Že by naozaj ožila za posledné 2 týždne, 3. Tieto sú také väčšie. Z toho je nový kyslík stále. Niektorí sa ledva hýbu. A ďalšie. To je maskot miestnej reštaurácii. Ako sa to tu volá? 1500 batov. King Lobster. To je ten obrovský lobster, ktorý mám pocit, že na Pukete nám ho predávali za nejakých 100 eur a to stojí iba 1500. To je koľko? To je možno 45 eur, no. Čiže o polovicu lacnejšie. A zase tie obchody s oblekmi. Proste, keď chcete byť frajer, kľudne sem prídete bez obleku, tu si môžete nehať urobiť. Vám ušijú na mieru. Ale to je tá halu, že na ulici, na diskotékových uliciach predávajú, aha, tu je pasca, kanál nejaký. Fuj, bolo smrad. Takže veľké rekonštrukcie, čo svedčí o tom, že by tu mohol byť nejaký potenciál v zmene. V dobrej zmene. Tu môžete pozrieť nejaké menúčka, ja len pripomínam, že 100 batov je zhruba nejaké 2,70 eur, hej. Ďalšia taká pekná reštika, je zariadená. Čaká na turistov. A na zákazníkov, úplne prázdna. Ja už som precestoval veľa tých miest a nespomínam si sám, že ktorá tá ulica je viac, ktorá má viac nočných klubov ako táto. A oni sú také maličké ešte, že u nás keď je niekde nejaký nočný klub alebo niekde v Európe, to je to obrovské. Tu sú také maličké, narú tam veľa ľudí. Že tam máte tých 20, 30, 50 dievčat. A tu máte trojposchodový floor, rooftop view. Že tam hore keď pôjdete. A tamto sklo. Máte výhľad na more. Len tiež si myslím, že to je asi zatvorené. Vidíte, takto to vyzerá vnútri. Táto ulica bola kedysi veľmi, veľmi vyhľadaná. Toto je ten výhľad z hora. Tu sa blížime. Tuto niekde hore pôjdeme, neviem kde, tuto asi. Predo mňou som objavil hotel priamo na more. Vyzerá nejaký šťastný dôchodca, aj keď sám. Asi to má ešte bazén takto. Že by som sa išiel spýtať, koľko tu stojí noc. Takýto bar. Wind Beach. Hello, you have a hotel rooms here? Yeah, how much is roughly the room? $1 night. Yeah. And you have a like 1 month options? $21,000. Is it possible to see a room now or no? Že vybavil som, pozrite izbu, pozrite takýto bazénik. Čas, kedy by to tu žilo, ten bazén je super. By podľa mňa oveľa drahšia bola tá izba. Poďme sa pozrieť na ona. Výhľad. No, toto vyzerá fajn. Páči sa mi to. 800 batov je... Ja vám to budem dávať vždy do popisu, hej. Tu máme už pláž. Aha, tu je ďalší bar. A tu už je pláž. Čiže na pláž sa tu už aj posedieť. Vyzerá pekne. No ideme, už čaká na mňa. Môže byť, tu sa dá pracovať. Aircondition, nie? Aircondition je za mňa. Taká malá telka. A to asi najlepšie bude ten balkón, však.
Budeme skúšať balkón. Fresh air. Nice. Že by som tu strávil noc. Tento výhľad je pekný. 2 metre od pláže. No 2. 6. A lehátko tu máte, ak chcete, si ho môžete položiť a opalovať sa. The bar works during the night? Bar, this bar works? Yeah. Not noisy? Dobre, celkom pekné miesto. Ok, ok, nice. Thank you. Hladnička. Skriňa, čo je toto skriňa, no? Aha. Ok. A hneď pri bazéne. Aj vyhada ten bazén hneď po ruke. Nie je to all inclusive a nedávajú tu ani, akože nie sú raňajky v cene, ale varia tam, takže môžete sa chudne hneď, ak vidíte v papučách, ísť rovno na jesť. A ako som hovoril, cena je 800 bátov na deň a 21 000 bátov na mesiac, ale podľa mňa sa to dá vyjednať ešte. Nevyjednávali sme a tak nechcel som to siliť, keď nemám záujem o tú izbu, hej, vyjednám 500 a potom poviem, že nejdem tam, hej, lebo nepotrebujem to aktuálne. Tu máte ale potom zrejme nejaký lepší už hotel, a ten vyzerá byť zatvorený. No, neudržiavaný. Sa mi to neoplatilo prevádzkovať v tejto COVID, v tomto COVID období. Čo som sa rozprával s takou miestnou Filipínkou, čo tu žije už 7 rokov. Aha, tu je nejaká open reštaurácia, ale closed. Alebo otvorená, ale tady to je closed. Aha. Takže bude asi otvorená. Aha. Čiže toto sú miesta, kde sa dá poriadne zabaviť. Tak, ona hovorila, že keď má ten jeden deň v týždni voľno, lebo ona robila v nejakom cestovnom ruchu tu, tak ona chodí túto na tieto miesta sa baviť. Že malo by tam byť niečo pekné. Keď tu niekto žije niekoľko rokov, tak určite vie, kde je najlepšie. Práve vchádzame do ďalšej pasáže. Toto už zrejme není Walking Street. Toto už je, neviem, jak to nazvať. OK, tu máme nejaké reštaurácie. Tam prístup k moru, ale teraz káde, táde. Či táde to? Poďme k tomu mrakodrapu. A toto je čo? Zrejme nejaké nákupné centrum. Hovoril som, tu už som v živote nebol. Objavujeme to spolu. Jedinú vec, čo viem, že tam je obrovský Pattaya nápis, ktorý môžete vidieť takmer z celej Pattaye. Oh, thank you. Oh, I don't need taxi. A tu je skrachovaný projekt. Mrakodrap. Poďme si ho, pozrite, hore nedostávaný. A tu tiež úplne zburané to je. Vyzerá, že skrachované, alebo že tu chce niekto niečo veľké postaviť, len zatiaľ cíti, že ešte není vhodný čas. Čaká, čo bude s tými covid opatreniami neskôr, čo sa bude diať. Či to potom začne stavať, či do toho investovať, alebo nie. Podľa mňa tie pozemky tu iba skúpili a teraz je taká vyčkávacia fáza v celom. Aha, toto je, tá veľká dvojka mi hovorí a trojka, že toto je prístav, čiže z druhej strany je prístav. Odkiaľ pôjdeme v ďalšom vlogu na ostrov. Na ostrov, ktorý sa nachádza niekoľko kilometrov od Pattaye. No. Človeče. Takýto veľký mrakodrap. Idem si kúpiť niečo na pitie a pôjdeme späť k mrakodrapu. Taká rýchla rekapitulácia k cenám. KitKat, malá káva, minerálka, dokopy euro 35. Ale predtým, ako sa dostaneme k mrakodrapu, poďme sa teda pozrieť ešte tu na tento prístav a terminály. Chcem sa aj opýtať vlastne, že koľko ma bude stať tá cesta loďkou. Aha, ty vole, kde sme? Ty vole, tak toto není prístav, je z druhej strany, toto je parkovisko. Človeče, ja som tu skoro do jamy padol, lebo mám aj slnečné okuliare. Kokos, tu vidíte, tu môžete len tak padnúť do jamy.
Tu je obrovský stroj, ktorý vám asi donese vaše auto. Rovno sem predpokladám. Pozrite, tu vám ho priveze. Vy si vám naťukáte niekde, by tu bola mašina, asi toto, no. A on vám zloží niekde auto tu a potom vám ho priveze. Čiže také obrovské stojaté parkovisko. Ty kokos. No. Ale žiadne upozornenie, nič, žiadne bezpečnostné prvky. Ja som tam kľudne mohol padnúť do jamy, lebo ja som ani poprvé nevidel moc dobre a po druhé, ja som ani nevedel, že tam je jama. Tá, proste v strede miestnosti jama, hej. No, nevadí, pozrieme sa tak z boku. Z boku sa tam dá dostať. Aha. Park. Toto bude trošku zložité kamerovať, natáčať to proti slnku. Tak už asi viem, o čom hovorila tá baba. Tu je nejaké dlhočízne molo odtiaľto. Tam rozmýšľam, že sa pôjdeme pozrieť až večer. Až na ceste späť. Pri západe slnka, tak predpokladám, že to stihneme. Hej, to molo ide až tam. A zrejme až tam sú tie reštaurácie, na ktoré ma volala tá baba. Sa tam ísť pozrieť, že to tam je perfektné. Pozrite na tento projekt nedostávaný. Obrovský. Hej. Tam ešte Skybridge, bytý so Skybridgeom, čiže takým vysokým mostom, no. A vidíte, že na niektorých poschodiach už je aj sklo. Osklenené to je, zas úplne na čo sa tu vždy smejem, že aké sú úzke tie budovy. Hej, pozrite sa na jak úzky je ten mrakodrap. Prakticky ste hneď pri mori, hej? Keby sa zdvihla voda, tak rovno váš mrakodrap pláva vo vode. No toto je čo akože? Pattaya. Tady to viem prejsť, či neviem, alebo čo sa tu deje? Není tu ani chodník. Ale za mňa ide miestny. No. Tieto budovy. Môj bratranec Pindio, týmto pozdravujem. On objavil sebe nejakú, ja to dám do úvozovky, lebo ja to tak nazývam, že uchylku. A on rád, ja neviem, ako sa to volá odborne, ale že objavovanie starých a zanedbaných budov. Tak tuto by si asi prišiel na svoje. Ale on chodí radšej do takých úplne starých, hej. To je pojazdný bufet, tu by som to mal možno ešte lacnejšie, tú vodu. Koksa. To je celkom smutné, no. Tiež niekto... A stále neviem, prečo to takto dopadlo. Počul som, že COVID nebol problém, ale problém bol, že to postavili trochu vyššie ako mali a zrejme ten miestny parlament, alebo čo, tam nedal žiadnu výnimku, nič. A... Ja. Čo som počul, že im nadriadili, že majú zbúrať vrchné poschodia, ak chcú dokončiť tú budovu. No, čo... Zrejme nie je nejak technicky možné, alebo ja neviem. Keď niekto vie, alebo keď zistím, že o čo sa tu jedná, tak vám dám vedieť. A tu pred nami už je Pattaya City, obrovský nápis. Dá sa tam i sadnúť, vidím tam nejaké zábradlie, ale nevidím tam nikoho hore. Aha. A ešte raz nie proti slnku, ale takto, tú budovu. Tak a s týmto pohľadom a na mrakodráp a Pattaya City nápis sa s vami ešte neľúčim, len si potrebujem oddychnúť, idem si dať vytúženú odmenu, nejakú energiu, KitKat a vodu a pokračujeme ďalej v objavovaní tohto miesta. Budeme musieť ešte nájsť ten viewpoint a ako sa tam ide. Tu niekde nad tým nápisom by mal byť viewpoint. A z druhej strany, tam je tiež pláž. On sa to tak točí za tým kopcom a tam sú oveľa, oveľa krajšie miesta, že vraj. Že vraj tam sú také umiestnené bary na tom kopci s výhľadami.
dojdené. A ešte túto vec by som vám chcel ukázať, čo ma fascinuje dosť. Pozrite, tu je pláž, more. Áno. A tu je hneď mrakodrap. More, mrakodrap. More, mrakodrap. Však by sa zvyšila hladina o pár metrov, alebo prišlo nejaké tsunami. Podmilo by to tento, neviem koľko poschodový mrakodrap. Podmilo by to, ja som narátal 60, vyše 60 poschodí, 60, 60, no 62 poschodí. 62 poschodový mrakodrap, tuto hneď pri pláži. No a my pokračujeme v našej jazde. Tam vzadu je zase nejaké auto, neviem, či to je nejaká politika, alebo zase pre zemiaky ponúka, alebo nejaké suroviny. No. Ale toto by malo byť zakázané. Jeden človek toľkých... No, to vyzerá na politické video. Jeden človek toľkých otravuje, proste. V tejto Pattaji ja som nevidel jedného človeka, čo by sa kúpal v tomto mori. Tam na tej druhej strane pláža, kde Chom Tien, tam mám... Aha. Poličné psíky. Jeden, druhý. Bundáš. Tretí. Vidím tam nejakého hulka. Hulka. Takú turisticky priaznivú pláž. Opäť. Promenádu. Máte delfíny na lampách hore. Z toho som usúdil, že to je turisticky friendly. Donášači jedla všelijaký a... Už nejaký, čo to je, barík opäť? Barík s holkom na druhej strane. Bad taxi, ktorý je využívaný už viac ako na... Viac menej na nejaké transporty, veci ako ľudí. A tu na druhej strane máme... To už nevyzerá turisticky friendly, to skôr vyzerá nejak... Čo to tam je? Adventure Overs. Aha. Poďaľ to teoreticky ma môžu voziť na ten ostrov, odviesť. Čo tu budem musieť ísť za štúpne dozadu. Tu som pozeral, kde sa nachádza aj ten viewpoint, tak ten viewpoint sa nachádza tam ďalej. Akože ono je tu veľa viewpointov na kopce, lebo tam sú aj opäť domy. Tam je štvrť normálne, kde sa býva a medzi nimi sú tiež viewpointy. Čiže tých viewpointov je viacej tu a my sa pozrieme tam, čo je tam na konci. To vyzerá na mini prístav ďalší. Alebo že by jediný mini prístav. Prístav, čo tu je. A to predtým bolo vyslovene určené iba na... Aha, jaké hrdzavé, no. To predtým bolo určené iba na reštaurácie, také turistické molo. Nákladiak na lodi. Nákladiak, sorry, to je... Čo to je, nejaký žeriav, hej? Uha, tak toto nevyzerá turisticky friendly. Niečo sa tu dováža, vyváža. Čo je hento? Auta tu behajú hore dole. To sú nejaké ceny, alebo časti, alebo čo to je? From Pattaya, from Koh Lan, aha. Takže chodí to denne viackrát. A touto loďou zrejme teda pôjdem, no, na ten vzdialený ostrov. A hneď vedľa nej je nejaká donášková loď, minerálky priniesli, toaleťáky. A idú to vykladať. Mini prístav, jak je vyťažený, koľko lodí na metr štvrt, už iba tu jedna loď chýba. Ešte mini žeriál taký tu majú, cisterna, tá ide... Aha, idú teraz, idem preč, lebo náhodou to vybuchne a zhorím. Zle to tam uistí. Idú napĺňať do cisterny palivo. Takže aj palivo sem nosia, minerálky, ľudí. Multifunkčný prístav. Tiež nie som si istý, či to je nejak spojené s nejakou vysokou bezpečnosťou, hej. Turistická loďka a hneď vedľa o pár metrov prelievajú olej. Prinesli, mini tanker prinesol benzín. Ako. Aha. Pozrite, aká špinavá voda. Možno jeden z tých dôvodov, prečo sa tu veľa ľudí nekúpe.
tu dole to už je úplne zanedbané, ako môžete vidieť, tam pláva nejaký tanier, tam pláva flášky, smrdí to tu. No. Pristal zanedbaný, ale som musím dávať pozor, lebo tu je samica s vyťahanými ceckami. A keď na mňa zaútočí, nemám moc veci, čo moč. A nechcem tu ono sa s ňou naťahovať. A tu máme nejaký, toto je, počkaj, to je skatepark. Dobre to chápem, hneď. Pri vode skatepark, čiže keď sa šmiknete, tak ste vo vode. A vyzerá to na mini skatepark. Je tu veľa skaterov. Ja skater nie som, ale mám pocit, že to je... Neviem, no, či sa dá potom to dobre vyskejtovať, tu tie rohy. Čo? Nie je to ani nejaké hladké. Máte množstvo pilierov, kde si môžete ukotviť loď. Ako potom doplávajte sem na molo, to neviem. Zrejme vám pristavia tieto modré veci, aby ste mohli ísť. Tam vzadu je náš mrakodrap, tu hore môžete vidieť už také ďalšie obytné štvrte, obytnú štvrť s domami. Tu je opäť nejaký skrachovaný, zrejme nočný klub. Ale tu budú určite veľmi drahé a lukratívne pozemky. Som si istý, že niekto ten pozemok vlastní a tiež je vo vyčkávacej fáze. Čo ďalej? Čo bude ďalej s tou koronou? Oplatí sa stavať? Neoplatí sa stavať? Ak sa oplatí, tak čo? Do čoho investovať? Najvýnosnejšie sú zrejme hotely. Hej. No, postavíte nehnuteľnosť a tá nehnuteľnosť ona si svoju hodnotu drží prakticky. Ale okrem toho ešte na nej zarábate, áno. A hlavne v meste, kde všetko je lacné, kde pracovná sila je lacná, tie chýžne sú lacné. A všetko prakticky tu máte lacné, ale otázne je, že kto by išiel sem bývať však. To museli by investovať zrejme aj do tohto prístavu, alebo aspoň tu niekde bokom dať niečo, čo, kde tí ľudia môžu ísť sa zrelaxovať. Fúha. No je to nebezpečné, nie? Každý poličný pes na vás vyskočí. Ale... Aha, tam sú ďalšie traja. Oni sa ľúbia tak skengovať, čiže keď jeden zautočia rovno všetci. Ale keď, viete, keď je šanca, že 0,5%, že na vás zautočí pes a dokúša váš, tak stačí, aby ste v priemere prešli okolo 200 psov a jeden z nich to tak urobí. To nás pokrovajú svet a to ma naučil prakticky pokrový svet. Tak to všetko rátať a pretože tam to tak funguje. Aha, tento on za mňa pozeral, išiel ku mne. Fuj. Aha, tak tu už je ten asi viewpoint s tým majakom. No musím, tam ďalšie, ty kokos, tam je ďalších asi 5 psov. Vidíte ich? Wow. Neviem, no. Čo by som robil tu ďalšie? Ježišmaria, toto je nejaká psia tlupa. Psia štvrť. Čo by ste robili, keby na vás zaútočil pes? Jedného psa by som tam ďalší spí pod autom, jedného psa by som sa moc nebal, ako zrejme by ma dokusal aj nejak, aj ten nejak, ale oni keď sa začnú zgangovávať proti vám, tak to už je problém. Neviem, či psi nepoužívajú tie vlčie taktiky, že jeden kúšne, vy sa na neho otočíte a keď sa otočíte, tak idú zatiaľ zozadu kúsať tí ostatní. A furt dokola to isté, až vás uštvú a potom ste hotoví. Skončili ste. A toto čo je? Nekonečné molo, ktoré sa nikam nenapája. Vidíte, ak ďaleko ide. No. Ďalší pes. Vyzerá na ten viewpoint. Tam sú hore schody, ale kam vedú? A tu si to zrejme prerušíme časť. Tu ukončíme vlog pomaly a začneme nový tu. Čo poviete? A pôjdeme si pozrieť túto časť. Tam ma tiež zaujíma.
Maják. Naposledy ďalší psi. To koľko ich tu je? Preboha. A prečo práve tu si? Tu ich je toľko. Naposledy som bol pri majáku, tam v Mexiku, v Cancúne. Tento je viac udržiavanejší, by som povedal jednoznačne. Aha. A tam je ten ostrov, na ktorý sa pôjdeme pozrieť. V jednej časti z vlogov, v jednom z vlogov. A nebude to zrejme ten nasledujúci, pretože nasledujúci vlog pokračujeme tadiaľto, ak tam bude niečo zaujímavé. Ja tady pokračujem, ak tam nebude nič zaujímavé, vy to neuvidíte, ak tam bude niečo zaujímavé, tak to uvidíte, no. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom vlogu.